ústavným kolom sme tam predvedli, či tam budova reprezentantných spôsobí, či je na salát. A ja veľmi rád, že si teda zahňujem nejaké tie základné faktky. Potom je skôr, keď domyslíte v tých toročkových stolok, tak si myslím, že môžeme ísť viacej predvedať, ale nie sa vás tým moc pretožovať. V zásade, keď zrátame plochy všetkých tried a všetkých zrátov, vlastne plochy, ktoré si väčšina z vás vie predstaviť, že sú prenajateľné a spôsobiteľné. Veľmi rýchlo by som vám posledila konfigurácia budovy. Tak máme k dispozícii zhruba 2900 m2 župové plochy. Z toho 1158 je na prvom považí a 1368 na prvom považí. To som vlastne bavil na variante, keby sa nezmenili priečky a tá konfigurácia, že plochy a triedy, tak aké by teraz existovala aj budúci. Keby sme teda pripustili ten variant, čo sa teda ešte ukážu, že tým čierom, kde sú pohľadom, kde sú pohľadom, že sa tie priečky sú údajom a nejakú návnu pomoc sa to celé vybuduje, tak aby to lepšie zodpovedalo vlastne našom národom, tak v zásade pracujeme s plochou, ktorá je 1785 metrov štvorcových dlžia. Čiže je dokopy dokopy. Dokopy je vlastne k dispozícii na prvom a druhom považí 4687 metrov štvorcových, ktoré je možné nejako nahoru na priečko, ale spadne tam vlastne na rovnú záchody, na rovnú podobí, ale je vlastne práve povedať, že by sa to vedelo byť efektívnejšie na prvú dnes. Ale teda tej koncovej pozície by to máčo. Čo sa týka mostného systému, tak tá budova je v podstate postavená štandardizovaným betónovým skeletom, príjem stav. Naši statici to vlastne identifikovali tak, že bez nejakého väčšieho zosilňovania alebo bez nejakého väčšieho prepočítavania sa dá už teraz rátať s tým, že tá budova by mohla byť nadstaviteľná na jedno až maximálne dve považia nejakým rádkým poslovným systémom. Ten pohľad vlastne vychádza z toho, že tá budova je škola a pri školách statici počítajú pomerne veľké zaťaženie. A ak by do budúca tá budova nebola použitá ako škola, tak vlastne to zaťaženie dynamických, ktoré nám zostáva, tak by môžu prejaviť na stavie bez považia. Ale teda je to až tak znamené dve považia, ale bez nejakých toho už zúbeného. Tie triedy, ktoré ste videli, tak tá štandardná trieda má zhruba 60 m štvorcových. A tie koncové triedy, ktoré sú vlastne na konci tých ramien, to ktorý je vlastne zaradená, že to dva pomáhajú 1,80 m štvorcových. To je taký základ, aby sme dnes tam byli veľmi. Takže predložíme tú overovaciu štúdiu, kde budú asi teda tie varianty a na základe
že má problém, ak miesto zvolení môžu umiestniť do materskej školy. Keď my rátame z našich pohľadov o pár rokov sa to prekonú do základnej školy, do strednej školy a tak ďalej. Čiže tých detí pohľadne veľa teda nová skupina ľudí. Potom sú tu skupiny rôzne etnické, máme tu romské, pomerne integrované, skupiny obyvateľov, ktorí dobrí to počujú, dole pri testu, to si môžete pozrieť. Takže je to také, to si tým spôsobne jednoliaté. A my nevieme možno odhadnúť to publikum, čo ich veľa všetkých spája je, a to vyšlo aj z toho, dotazníka z latinky, že ľudia z tohto, z tejto miestnej časti najmenej sa vedú športov, čo je vlastne celkom paradoxné, aj vlastne celkom tá infraštruktúra, ale najviac v porovnaní s inými mestskými časmi pozerajú televíziu. Ďalšia vec je, že skoro najmenej chodia do kaviarní a reštaurácií, čo aj odpovedá tomu, že tu skoro nič také nie je, na tých pár kaviarní nebolo veľmi dobre hodnotených samými ľuďmi, lebo aj niečo z ležerňa, alebo je to niečo, čo ste, kde malé, takže rodičia už deti neprišli na kávu, nie je to proste kultivované. Čo nás vedie k tretej, tak tomu záruka, čo sa tu nedarí veciam, je, že to není pekné, dostatočne atraktívne na to, aby už sem ľudia mohli kultivovane tráviť čas. Čiže čo sa deje? My sme zase mali v lete pár pozorovacích dní, kedy sme si všímali, že akí ľudia sa tu zdržujú a kde, pred školou, tam to je fara, to je tiež pomerne podstatné kultúrne a kultúrne centrum a tuto vlastne za školou. Tak je to úplne jasné, že škola pred, je tam detské ihrisko, má tam poštu, tam každý deň naozaj migrujú ľudia, ktorí potrebujú tam prakticky niečo riešiť. Potom tam vidíte takéto obrázky tých čakajúcich mám, ktoré tam sedia na tej lavičke a tie deti sa tam kolíbajú. A vlastne tá škola je úplne prázdna a presne sa tam hodilo to miesto, kde by si dali tú kávu, čaj, alebo si mohli slušne porozprávať. Seniori nám to poďakovali pošte a svojim vlastne dôchodcom. Takže naozaj je to také centrum a to môže byť veľká výhoda tej školy, že tá frontálna časť tej školy je presne na tie, môže byť na tie skupy orientovaná. Na faru sa chodí v podstate kvôli obciam, je to asi dve minúty cesty v hore k obcom, ale nie je to nejaký z hľadiska školy teraz podstatný bod v tomto momente. Čo sa deje ale za školou je zaujímavé, lebo od pobede až do večera sa zdržujú skupiny mladých ľudí, ktorí majú potrebu tínedžerskú sa skrýť a fajčiť alebo správať sa tom, aké sú nespravodliví, no proste nachádzame ich tam. A ako ide večer, v večeru, tak máme tam preklad mladých chlapcov, ktorí občas robia vandalizmus a občas proste prejdú parkour. Akože je to vlastne veľmi také normálne tínedžerské správanie, ktoré to je zase predpoklad pre využitia rôznych športových aktivít, no v podstate tým detskám chýba nejaká zmysluplnosť využitia času a to vychádza aj z dotazníkov, ktorý sme realizovali, ale aj vlastne z dostretnutí s občanmi. Takže aby ste vedeli, tých ľudí nie je veľa, niekoľko desiatok za deň. Takže nie je to momentálne tak, že by ste ľudia chodili, ale otázka je, možno je to tak, lebo nič nie, čo by sa vlastne pýtalo za to väčšou účasťou. Čo sa týka, by sme ešte aj riešili, že v tej budove samotnej, lebo ono to nie je len takto nejakú hardcore využitia, ale v tých asociáciách ľudia veľmi silne vnímajú, že škola bola zatvorená a ten pátos je strašne silný, lebo väčšina z tých ľudí sa dôvodila do tej školy a dobre reagujú na výzvu, že by sa obnovila. Čo je tiež moment, že by sa niečo spustili, môžeme mať nejaký život do toho, že sme obnovili budovu a tí ľudia majú historicky nejakú spomienku, ktorú sme mohli tým zmeštili. Vlastne tie asociácie sú pozitívne, a keď sme sa pýtali, že čo by vám
cítiť sa dobre s tými ostatnými. To je taký nejaký moment nejakej zabudnutia, nejakej krivdy a tí ľudia to obyčajne cítia kvôli tomu, že vlastne boli izolovaní. Čiže potrebujeme to získať nízkokomerčné, takéto kultúrne, ktoré by doplňovali komerčný nájom. Dobre, to je akože z mojej strany všetko, toto máte na e-maili a my to vlastne dopracujeme tiež po týchto dvoch dňoch a prvý bude finále štúdia prezentovateľná a to z vami pozorujeme. Možno môžeme naozaj niekde inde použiť tie zdroje efektívnejšie. A
my sme sa rozhodli, že pokúsime sa urobiť nový proces, v rámci ktorého ukážeme, že oplatí sa investovať do samotného procesu, ktorý má niekoľko prvkov, o ktorých budem hovoriť. Pretože vo výsledku síce to niečo stojí, ale na konci vznikne niečo, čo má vyššiu pridanú hodnotu pre verejnosť a aj z architektonického hľadiska je to niečo, na čo sa dá pozerať a čo vizuálne 20 až 30 rokov najbližší pre to okolie slúži. A na konci dňa, a o tom sa bavíme aj s predomeným architektom, je to aj ekonomickejšie celkovo z pohľadu tých investičných nákladov, ktoré ten projekt je dobre pre mňa sám. Takže toto je ten dôvod, prečo to robíme. Pre nás, ako pre Rusku, chceme vytvoriť proces, v rámci ktorého budeme nachádzať nový účel pre budovy, ktoré nám radnú, a zároveň budeme chcieť, aby možno ten výstup a nový účel bol architektonicky čo najlepší, aby mohol slúžiť tej verejnosti. My sme sa bavili, že čo je teda tu potrebné spraviť v rámci odpovede na tú otázku, že
spôsobom môžeme zafinancovať rekonštrukciu tohto priestoru. Opäť je niekoľko variant, ja ich zmiením iba rámcovo. Na jednom spektre je varianta, že to kompletne zaplatí Búcka, alebo prípadne v spolupráci s mestom. Opäť je to veľmi na druhú stranu málo pravdepodobná a aj málo preferovaná varianta. Potom niekde v strede je nejaký mix súkromných zdrojov a verejných zdrojov a na tom pravom spektre opačnom je čisto to je súkromné alebo úverové, ktoré sa zoberú na to, aby sa táto budova realizovala v jednej z tých variantov, o ktorej hovoril teraz. Čiže toto je veľmi dôležitá časť a to je aj to, čo bude prebiehať asi najbližší pol rok po tomto stretnutí, kde my budeme jednoducho dávať dokopy tú variantu, ako zafinancovať realizáciu tohto projektu. A to bude aj tá najdôležitejšia otázka, na ktorú budeme hľadať odpoveď a pri ktorej, pomocou ktorej sa budeme rozhodovať, ktorá z tých variant, ktorú dneska povieme, bude realizovateľná. Po tomto období budeme mať odpoveď na otázku, že z čoho zaplatíme a budeme vedieť, že čo zaplatíme a že kto sú tie hráči, ktorí budú využívať, tak je pre nás veľmi dôležitá fáza architektonická súťaž, súťaž návrhov. To je to, čo som zmienil na začiatku. Nie je nám jedno, ako bude vyzerať to, čo je dneska v správe verejnosti a ľudský a akým spôsobom to bude vizuálne slúžiť okolitým účelom. Preto je jedno z našich podmienok, to, aby akákoľvek realizácia toho zámeru, ktorý sa vznikne, prebiehala pod dozorom architektov, aby prebiehala súťaž návrhov, aby bol vybratý aj vizuálne najlepší návrh v rámci rozpočtu, ktorý budeme mať stanovený, ktorý sa bude následne realizovať. Po tejto architektonickej súťaži, ktorá by mala začať prebiehať, aj všetko pôjde podľa plánu, bez nich je to dokázať vlastník, ktoré je konglomerát menších aktérov. Čiže keď hovorím